Podľa očakávania účasť na ostatných voľbách do Európskeho parlamentu bola slabá. Aj keď výsledky za celé Slovensko ešte nie sú známe, Žarnovica skončila v šedom priemere čísel z minulých eurovolieb. 14,52% účasť. Z 5060 oprávnených voličov prišlo k urnám v Žarnovici 735. No myslím, že dosť nízka oproti voľbám, ktoré boli na voľby prezidenta. A myslím, že takáto nízka účasť, ako je u nás, vo voľbnom okrsku číslo 3, je aj v iných okrskoch v Žarnovici. Nízka, veľmi nízka. Teda ak nerátame menšinových voličov. Tam bola vysoká. No určite nižšie ako predtým. Ako prebiehajú zatiaľ? Bez problémov. V Žarnovici teda prebehli voľby bez problémov, no s malou účasťou. Už náš piatkový prieskum v uliciach mesta, čo to naznačoval o postoji k týmto voľbám? Bol si dnes voliť? Nie, pretože nakoľko mám 17 rokov, tak moc toho navolím. Nenavolím. A keby máš viac rokov, tak ideš? Nie. A prečo nie? Nejak ma to netrápi vôbec. Jeden hlas aj tak moc toho nenarobí asi. A tak keby si to každý povie, že jeden hlas, tak nikto nejde voliť? No, to je dosť možné. Boli ste dnes voliť? Nie, nie, som nemala, nemám čo, to sa ponáhlam. A prečo ste neboli? No, sa mi nechcelo, nemala som čas. Boli ste dnes voliť? Áno. A prečo ste sa rozhodli ísť takto voliť? Voliam pravidelne. A mali ste v tom hneď jasno, koho budete voliť, alebo ste premýšľali dlhšie? Vždy premýšľam. V Žarnovici na prvom mieste s 327 hlasmi skončila strana Smer sociálna demokracia. Na druhom mieste so 69 hlasmi strana KDH a na treťom mieste obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti so 44 hlasmi od Žarnovičanov. Kompletnú tabuľku so všetkými 29 politickými stranami aj za jednotlivé okrsky nájdete už tradične na našej internetovej stránke. Keďže v mnohých krajinách Európskej únie sa hlasuje až v nedeľu, oficiálne výsledky aj za Slovensko budú všetkým známe vlastne až v pondelok.